Zdravím všetkých. Mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o telefón s označením P782TV. Telefón je čisto nový, nepoužívaný. Telefón má úhlu priečku obrazovky 4,7 palca. Pamäť RAM je tam 1,5 GB, pamäť ROM 8 GB. Zadný fotoaparát má 8 megapixelov, predný 1,9. Android je tam 4.2. Telefón je na 2 SIM karty, beží úplne sviežo, bez akéhokoľvek zasekávania. Tieto softverové dolné tlačítka sú podsvietené. Takže kto má záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom. Ešte poviem, aké je k nemu príslušenstvo. Takže takáto čínska krabička, cestovná nabíjačka, dátový a nabíjací kábel, sluchátka, takýto stojan. Keď máte nejaké video, môžete si takto oprieť telefón a máte taký univerzálny miniatúrny stojanček, ktorý si viete zavesiť napríklad na kľúče. Ďalej k telefónu je takáto čítačka microSD kariet. K telefónu je takéto dotykové pero. A ako posledná vec, takéto pekné flipové púzdro, do ktorého si telefón takto jednoducho vložím. A telefón je chránený zo všetkých strán. Takže kto by mal o telefón záujem, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.